Vítajte u dnešného videa. Dneska to bude pokračovanie, bude to teda druhý diel v príbehu najlepšie kamarátky alebo kamošky. Urobila som niekoľko zmien, čo sa týka postav alebo aj vzhľadu, ako si môžete všimnúť, alebo čo sa týka aj nejakého oblečenia. Urobila som niekoľko zmien. Aj tu, v tejto izbe som im kúsok vylepšila to učenie. Tu som im pripravila nejaké jedlo a toto by to malo byť všetko rovnaké až na túto terasu. Áno, ja viem, poviete si, vôbec to nevidno. Ja viem, že to vidno, ale proste nedá sa mi to dať za ten stôl, skúšala som to, ale keď na to kliknem, tak sa mi to vytiahne, takže budeme brať, že bude v pohode a nič tam není. Prepáčte, že vám to teraz takto poviem, určite ste možno čakali viac dielov odo mňa, keďže pozerávam niekoľko videí od iných youtuberov, hlavne od anglických a vidím tam rôzne nápady. Tak som si povedala, dobre, urobím 2 diely a ten druhý diel bude tento a že urobím takú aspoň 5-dielny príbeh, bude to školský príbeh, budem veľa na tom robiť, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Takže to bude nejaký školský príbeh a chcela by som dať aspoň 5 dielov. Ja vždycky, keď plánujem niečo dlhé, tak mne sa vymazí, že je to kaboka, takže dúfam, že teraz to tak nebude. Pardon, som ešte stále chorá a môj nos toho asi nezvláda, takže niekedy budem rozprávať tak divne, ale ospravedlňujem sa. Dobre, tak poďme na príbeh. Viete, postavy Lenka vyzerá kúsok inak, ale to stále Lenka. Áno, aby ste vedeli, čo sa týka vzhľadu. A vlastne budú to najlepšie kamarátky a v tomto diele by som chcela robiť, že sa proste pohádajú ako keby a táto sa s nimi nebude chcieť vôbec baviť, alebo ako by som to spravila. Kvôli nejakej inej proste, čo bola ako slávna v triede, no tak sa prestate baviť s tými a preto to tak je, áno. Tak poďme na príbeh. Dobre. Nela? Áno, Gabriela. Nepríde ti niečo divné s Lenkou? Strašne sa tak od nás odpudzuje a tvári si nás divne a ten jej nový strih je ale že katastrofálny. Nehovor tak o nej, má svoj štýl, ale že prišlo do zelenej farby a ten účes to, že celkom moc. Ináč, čo keby si skúsiš dať tie okuliare dole, možno by sa ti to viac hodilo. Ty ma urážaš, alebo čo? Nie, iba tak hovorím, keď sa na teba pozerám. Asi nie. Ja viem. A páčia sa mi, takže som spokojná. Pardon za to šušťanie. Dobre, tak nechcete niečo? Ja som chystala teraz na stôl. Som strašne hladná, áno, chcem. Dobre, tak poďme. Čo to je? Áno? Kto tam je? Haló? Kto tam je? Zrušil. Niektorí teraz takto nevyvolávajú kamarátky alebo spolužiaci. Neviem, skáďa majú na mňa číslo. Ja by som asi vedela. Čo? Ty si mi niečo povedala? Nie, to Lenka. Aj mne všetci vyvolávajú. Nelka. Prečo sa bavíte o mne? My sa o tebe nebavíme. Ale no, babi, počula som vás. Okamžite mi povedzte. Nebudeme sa inak s vami baviť. Čo ti je? Prečo nás tak kričíš? Pretože mi už robíte nervy. Furt sa o mne bavíte. Áno, lebo sa správaš ku nám takto. Presne. Keďže sa tak nesprávaš, nesprávame sa my tak. No tak prepáčte. Choď sa najesť, alebo ak chceš.
Jasné, že chcem. Dobre. Fajn. No, to je výborné. To si robila ty? Jasné, že ja. Nie, to som robila ja. Ja som to zrobila. Nie ja, ty by si to urobila škarečie a hnusnejšie. Pardon za to upozornenie. Čo? Ja som to robila. Ja som to ešte aj ukazovala na TikTok. Si iba fotila fotky, čo som robila. Ja som to robila. A mám toho dosť. Tu, rozbijem vám to. Robte si s tým, čo chcete. Idem sa odsťahovať. Už s vami nechcem bývať. Ste najhoršie spolubývajúce. Au, to bolí. Prečo nám to robíš? Čo sme ti spravili? Nepáči sa mi vaše správanie. Ale ty sa ku nám nesprávaš zrovna najkrajšie. Tak ty ideš na mňa ešte hovoriť? Dobre, ako chceš. Poď to nejde rozbiť. Prestaň. Nerob. Sú nerozbitné ty. Opovaž sa ešte raz. Okamžite odíď z nášho domu. Ten dom je môj. Není. Je Nelín. Áno, je môj. Takže okamžite si zober veci a už sa nevracaj. A tú klávesnicu som ti kúpila ja, takže tu necháš. Aj tak je škareda. Hej, tak prečo ju používáš? Vypadni. Dobre. Ste najhoršie spolubývajúce na svete. Dobre, ako chceš. Zober si na tvoj obedár, čo sme ti kúpili aspoň. Nech máš v čom nosiť jedlo. Ale vieš čo? Nie, my ho radšej vyhodíme. Ani som sa nenajedla. My radšej ten obedár vyhodíme, pretože tebe ho rozhodne dávať nejdeme. No, idem ho vyhodiť. Tak. A na čo čakáš? Vypadni. Ešte aj kefku. Tak. A utierek si necháme. Ten sa nám môže zísť. Nič tu pre teba nezostane. A dážnik si tiež nechávame. Ten sme ti kúpili my. Takže už si ber veci a nevrácaj sa. A ja sa idem najesť. Rozumieš? Choď preč. Áno, veď už sa balí. Jesus. Nerozprávaj tu po anglicky, nás tu nezaujíma tie tvoje hlášky drze po anglicky. Aj tak neviete, čo to znamená. No nevieme, ale aspoň ich nepoužívame ako ty. Ty tiež nevieš. Jasné, že inak by som ich nepoužívala. Hej, tak čo to znamená? Nechajte tak. No vidíš. Ste hrozné. Aj ty. Vy ste horšie. A ty ešte horšia. Nemáš vôbec vkus. A opováž sa si zobrať tie slušné šaty, ktoré som ti kúpila ja. Tie si neberieš. Tie si nechá Gabriela, pretože sa jej páčili. A nie je taká hnusná ako ty. Chápeš? Teda môžeš si zobrať toto tvoje pyžamo, tento tvoj sveter, toto tvoje vechťo, toto a túto kartičku
si beriem, tu som ti dala. Tak. No a padaj. Idem. Čaute. Najhoršie dievčatá na celom svete. Už sa nevrátim. Je fakt otrasná. Čo to tu stvára? Neviem, ale aspoň si môžeme premeniť izbu. A fakt. Dobre, teraz si choď robiť úlohy, ja už mám. Ja nie. Dala by si prosím riady do umývačky? Jasné. Miem ešte tie obedáre, poháre, tak. Tak, dobre. No a musím si robiť úlohy. Tak. Dobre. Dobre, teda a ja to idem nejak spraviť. Dobre. No, tak začnem napríklad týmto. O pol hodinu neskôr. Tak už to mám hotové. Čo to zase mám s tou postavičkou? To si prosím vás nevšímajte, poslednou dobou sa to deje nejak často. To si nevšímajte si to naozaj, áno, prosím. Je to hotovo, aspoň tá jedna izba. To by trvalo až pol hodinu. Som zvedavá, Luka. Ty, brďo, ty si našla... To je nádherné. A tie moje najvoľnejšie sviečky. A tá lampička. Ďakujem pekne. Kde máme veci? V šuplíkoch. Ja mám prvá. Jej. Tá lampa. Máš rada morské veci? Rada. Ja ich milujem. Je to pre mňa bomba. Je už celkom večer. Takže ja si zhasnem moje... A ty môžeš si robiť, čo chceš. Ale počkaj, ešte sa idem pritiahnuť nejaké posedenie, áno? Počkaj. Nič moc teda, ale tak dá sa na tom sedieť. To je super. Dobre. Prosím, tie nohy si nevšimajte. Dobre. Znesem ti notebook aj? Áno, prosím, ešte si musím niečo vybaviť. Áno, nech sa páči. Ďakujem. Dobre, ja idem ešte prerobiť túto izbu. Toto idem spacifikovať. Fajn, a ešte premením stenu. Tá sa fakt nehodí. Ale na čo tu ja robím také úpravy, veď aj tak. Bude to dobré. Bude to super. Inak, aby ste vedeli túto osobu, Nelu, presuniem aj do ďalšieho príbehu, pretože sa mi veľmi zapáčila, takže bude aj v ďalšom. Dobre, idem to nejak spacifikovať teda. Tak o pol hodinku možno to bude mať zase hotové. Dobre. Hotovo. To trvalo 5 minút. Robila som vlastne len toto. A stoličky ešte presúdim. OK, mám to a premenila som tie steny a ešte pár lamp. To mi zabralo 10 minút. Čo povieš? Paráda, brutálne sa mi to páči. Ale mali by sme už ísť spať, pretože je večer. Áno, áno, jak to zo... Ej, no... Kto to je? Si robíš srandu? To je on? Vidíte, tvoj spolužiak, kamarát. Tak nie, kamarát, už niečo viac. Ty brďo. Fúha. Dobre.
Ako robíš vlastne bez myšky? Počkaj. OMG. Tak to riadne. Ale vy čo? Je to iba pár správ. No mám ho rada, no. Len rada? Ty ho miluješ. Kašli na to, poď sa baliť. Jasné, kašľať na to. Áno, pridala som ešte tieto závesy. A ešte ich možno pridám do ďalších izieb, ale... počkajte. Robím to takých starých, počkajte. Hotovo, môžeme pokračovať. Dobre, poď sa zbaliť radšej. Preto gumu, knihu, zbalím si tam ešte a mobil. Dobre, si nachystám k posteli, aj mobil a ja už som sa bala umyť, ja sa už len pozlečem. Jo, nie, že to tu zapálim. Tak. Toto zhasnem. Toto nechápem, ktoré je zapálené, keď ale... Dobre. Dobre, ja už idem spať, tak dobrú. Áno, dobrú. Tak, tie moje poznámky, mám ich zložité asi až moc. Dobre, idem pozasínať. No a svetla v obývačke tu robia veľmi veľké svetlo. Sviečky. Pardon. Dobre. Zapadme si tieto dve lampičky. Keď sa prezlečiem. Tak. Dobre. Tak. Ráno pôjdu do školy. Prečo som na zemi? Zošo budík. Ježišmaria. Čo tak skoro robíš hore? A ja neviem, prebrala som sa zo sna. Škola! Koľké hodín. Nestíhame. Rýchlo, chod sa umyť, poďme sa umyť. Áno, bežím. Dobre. Tak. Dobre, poďme sa umyť, áno, tak. Dobre, nejakú masku rýchlo. Poď to stíhame. Tak, voňavku. Áno. Poďme na vec. Choď prvá. Dobre. OK. Tak. Dobre. Bež. Čo ti len nohy môžu? Škola nie je až taká potrebná. Áno, aj keď neviem ani tie veci. Čo si mám obliecť do školy? Dám si toto napríklad, môj obľúbený sveter. Toto idem si napustiť ešte vodu a zbalím nám niečo rýchlo na 10. Dobre. Do boxu. Koláčik sa nám nemestí.
túto hotovú rýžu sem dám, rýchlo nám dám. Čo ešte? Ne, čo som to spravila? Nie. Počkajte. Poď sem rýchlo. Nejdem, počkaj. No, dobre, niečo musím rýchlo vymysleť. Dobre, rýžu nie. Sendviče. Dobre, lízatko. Dneska nebudeme raňajkovať. A máš na stole 10. Áno, dík. Dobre, ja už som. Ty si nič nerobila, ja neviem. Peňaženku, mobil, toto si pôjdem napustiť. Čo si mám dať? Čo chceš? Dobre, to máš každý deň. Tak, toto. Je mi celkom teplo. To som to ešte nevidela na sebe, je to veľmi pekné. Ďakujem. Poď. Ďakujem za tú 10. Tak, dobre, poďme. Ďakujem veľmi pekne, toto zasnem a môžeme ísť. Dobre. Prídu zo školy. A urobím to takto, áno. Nehnevajte sa. Dobre, už sme tu riešili stretneme. Lajkujem, nechcem stretnúť. Ahoj, Lenka. Čaute. Mám pre vás niečo. Čo? Niečo veľmi pekné. Tak, zažnem ešte druhú. Niečo rýchlo. Napríklad, ja neviem, ľahko mi hodí. Ježiš, to je hrozné. Ospravedlňujem sa za tú hudbu, neviem ju vypnúť, počkajte. Dobre, pardon, neviem ju vypnúť. Nič som tam nehovorila, lebo by ste ma nepočuli. Dobre, proste iba, že hodila napríklad. Pozerajte, toto je pre teba, Nelka. Aha, toto je pre teba, Gabriela. Dík. Ale nemalo byť, daj ho sem. Au, hej. Ale je pekný, dík. Mám lak. Super, dík. A ináč, počkaj. Toto si nechaj. Ty máš Ačko? Nie, to není moje, ja som nemala 5. No, to si ber. Nechceme. Asi vybavím, aby nemala pri nás skrinku. Áno, počkaj. Prehoďme jej to. Toto je moja. Toto je jej. Dobre. Tu niekto má veľký bordel v skrinke. Ten iba prehádžeme. Tak. A toto je sem. Fajn. OK. Mobil a peňaženku si nechám. Si dám vodu. Čo tam mám? Aha, ten lak, ten si nechám v peňaženke. Toto si tiež nechám tu, dobre. Tak vodu sem. Knížku, gumu a ceruzku. A tieto veci si nechám tu. Dobre, takisto aj ja. Toto, dobre. Zošit, kniha, toto, tak. Dobre, poďme do tédy. Dobre. Tak.
A to sú knihy ešte z minule. Tak. Dobre. Ja, proste pardon za takéto slova, áno, bude to raz použité, áno. Viete, že tam to slovo nebolo, proste, alebo toto slovo tam nebolo mimo príbehu, áno, toto slovo tam nebolo, nechcem vás spať škaredo, takže veľmi sa ospravedlňujem a povieme si niečo iné. Tie zlé baby sú naozaj divné. Čo to mám v skrinke? To nemôže byť moja skrinka. Ešte krajšia. Mám aspoň krajšiu. Ja som sa nevybalila. Nemám sa kde. To nebudeme riešiť, tak sa proste vybalím tu. Áno, budem spávať v škole. Áno. Dobrý nápad. U riaditeľky na gauči. Áno, to je super. Tak. Fľašu. Tablet. Toto si nechám tu v taške potom. Si dám sem. Ale toto perok, tabletu nie. Nemám čo jesť, ale nevadí. Dobre, knihu. Ďakujem za lepšiu skriku. Knižky. Áno, donesem nám piť, aby si to nevšimli. Máš piť. Dík. Máme furt vymenené knihy. A fakt. Dobre, tak. Dobre, napadme sa. No, to je dobré. Čiže sedíme v zadnej lavici, tu môžeme mať, čo chceme. Čo chceme? No, v podstate hej. Tak počkaj. Čo chceme? Tak čo chceme? to nás načapé. Dáš si potichu zvuky. Dobre, co budeme tu dít? Ano. Co tam máme? Flaše. Pán učitel. Skovaj si to. Akože to majú skované, ano. Je to skované teraz niekde inde, ale proste akože to skovali, ano. Niekde akože si to dali k rukám pod lavicu, ano. Dobre, ste vedeli. Oni majú pod lavicou fľaše. Viete, že sa tu nesmie piť, dievčatá. Ukážte. Nič tu nemajú, čo si vymýšľaš? Akože to mala ona pod lavicou a on jej to našiel. A na rozdiel teba, ty tu máš nejakú Pepsi, či čo to máš. A tá je na rozdiel moja, takže mi to vracaj. Hrozná žečka. Ako chceš ty? Tento stojan blbý. Tak, poznámka. Au, moje oko, či si to dovolujete? Tak. To nie je normálny učiteľ. Dobre, kde sú všetci žiaci? Telesa. Oni sú tam ešte od minule. Máš brajle, neviem, ty, dedo.
Dajte si v oblečenie. Toto je moje. Ujo, ty máš toto? Okay. Čo vám to tak dlho trvá? Mi dajte naspäť. My sme už skoro hotoví. Ale skoro. To mňa nezaujíma, že ste skoro hotoví, ale či ste hotoví. Áno, už hej. No nevidím. Bežíme. Poďte všetci do triedy, lebo učiteľa asi porazí. Tak, pardon, že tu lietam s nimi. Dobre. Tak tu bude niekto vzadu. Ahoj, bestie. Ahoj. Tu mám sa spraviť teraz s touto. Bestie. To sú už šľahnuté. Posadajte si prosím vás inak, lebo to bolo zlé. Tak. Dobre, pán učiteľ. My si sadíme tu, spolu. Tu. Dobre. Tak. Dobre, takže na tejto hodine budeme robiť s týmito. To si by tam malo byť tiež v knihách napísané, čo vám sem píšem. To by malo byť v knihách a ostatne by to malo, či by tam malo byť takto s tými šipkami. Vlastne to ide, ale je to takto oddelené. A počkajte, ja vám to napíšem ešte raz, to je pár slov v poriadku. Tak, niekoľko vied smeruje vlastne k tomuto, to si odpíšte. Takto, pardon. Si odpíšte. Áno, to ide vlastne k tomuto. A toto smeruje k týmto vetám, áno. Chápete? Takže toto všetko si odpíšte. Alebo teda, máte to v knihe, ale ako chápete. Áno. Komu to zvoní mobil? Viete, že tu nemajú byť mobily. Dobre, vypnite si to a chodite si to dať do skrinky. Tak v tom prípade to bol môj mobil, ospravedlňujem sa. Mám tu vedľa mobil, neuvedomil som si, že sú tu nejaké mobily. Viem, že vy nemáte, ale môj mobil, áno, to on zváňa. Chápete? Chápeme. Čo sa tam rehnite vzadu, je vám smiešne, že mi zvoní mobil? Nie, pán učiteľ, ospravedlňujeme sa. To bol ich mobil, pán učiteľ. Vy tu máte mobily? Nemáme tu mobily. Nemáme tu mobily, pretože my sme si to nedovolili. Áno, nedovolili. Chápeme, veľmi inspiratívne poučenie. Ty nehádej knihu, už si sadíte v kľude. Bojím. Pán učiteľ, môžem ísť na WC? Môžeš. Tak to bolo riadne. Ja sa riadne bojím. Pardon, ja som si myslela, že aj tam sa to dá vypnúť, ale ako vidím, nie, nevadí. Dobre. Ja sa
schovám ten mobil, ja sa strašne bojím toho učiteľa. On je nesmierne prísny. Nejdem na veci. Už som späť. Dobre. Tak, dúfam, že ste si to tam všetci našli, toto učivo. Teraz vám si musím napísať to druhé, dám vám to inou farbou. Ale nechávam tú podstatu, vlastne napíšem z toho modrého. Mám vlastne 3 farby. Toto je podstata z toho. A teraz si ideme napísať dlhé poznámočky alebo o tom učive. A to sú iba takto 2 časti. Takže to bude, kde máme tam nejak takto. Dobre, to máte odpísané za 2 sekundy. Takže napíšem tiež podstatu. Takže nejakú takúto. Podstata je vlastne dlhšia než ten text, čo tam bol, takže fakt úžasné. A dobre, teraz ideme na tú červenú časť, čo máte v knihe. A ja to mám v knihe. A to je iba takéto dlhé vety sú to. Tak. Áno, to si ho tam pozrite. A podstata červeného učiva je iba takáto krátka. To sa naučte, teraz si chodite do skritek po zošity a na budúce ich máte na lavici a toto všetko si odpíšte. Pardon. Toto všetko si odpíšte. Je vám jasné? Áno. Dobre. Som rád. Tak a na budúce nech tu máte aj zošity. Ale sme si ich zabudli. Aha, dobre, tak si to napíšte na ruku aspoň bez slova. Tí, čo majú zošity, nech si idú. Vy máte zošity, čo? Môžeme my na budúce zobrať. Buď rada, že sme ti zošity nechali. Kupovali sme ti ich my. No a čo? Odstúpte si tie veľké hlavy. Potrebujem si tu poukladať. Tak. Joj. Mrzí ma. No celkom ju ľutujem. A ja. Ja už idem do triedy, aby sa nehneval. Pôjdem aj ja. Len si to zoberiem. Čakaj, pardon. Aha, dobre. Tak. Dobre. A ja si zoberiem môj zošit obrovský s poznámkami. To si nevšímajte, prosím. Áno. Tak a tak. Neber mi tú gumu, prosím. Sorry. Tak. Dobre, napíšte si tí, čo majú a ostatní si to napíšte niekde na papier. Alebo, no tam, kde ste si to zabudli, tak si to vyriešte sami. Ja sa tu nejdem s vami mordovať. Dobre. Tak, máme to. Všetci majú zapísané? Áno. Crn. No dobre, zatriem a ďalšiu hodinu vy ste mali mať telesnú, mali by ste sa tam učiť nejaký tanec, či čo, alebo nie. Áno, nejaké vystúpenie by ste tam mali, či ste tu mali učiť tance. Týka sa to asi všetkých striedy, nie? Áno. Dobre, tak ja vás tam prídem pozrieť a by som vedel, že akých mám talentovaných žiakov. Ja už tam idem.
nech som tam prvý, nech si mám kde sadnúť. Alebo idem sa vyvetrať a porozprávať sa s týmto dobrým pánom. Dobrý. Divný učiteľ, dobre. Tak a pardon, spadol mi kúsok tabule, alebo sa šmíkol. Dobre. Tak a tancovať ja budem asi takto a s okuliármi. Ja už by som bola rada, tak by sa mi napravili postavičky, ale asi veľmi nechcú. Ja si dám úbor a sponku si dám sem a okuliare neviem. Nechcem si ich rozbiť, takže si ich dám sem. Dobre, počkám tu. Dobre. Tak. Super. Dobre, sme tu. Lebo vidíte, odsadné postavičky to nemajú, tak nechápem. Tak. Dobre. Knižky nech sa na ne vykašľú momentálne. Nie. Dobre, už som sa zľakla. Kde moja najlepšia kamarádka, moja bestie. Bestie, už idem. Pardon. Som zistila, že nemá svoj. Bestie. Pardon, mohli by sme vystúpiť, my chceme ísť sem spolu. Tak na kraj radšej, úplne na kraj, poďme úplne na kraj. My sa na nás netlačia. Nejdem k vám, tak dobre. No poďte, čakať tu výťah na vás. Áno, ideme. Dobre. Dobre. Môžeme už tlačiť? Áno. Tak. Už sme tu. Nie, zase. Čo tu opravujú? Nič. Není to. Dobre, ukončila by som tu teda ten príbeh, pretože bude to presne také, že sklamanie. Ja si vypnem tú hudbu. Tak. Bude to koniec príbehu, pretože už je dlhé a nechcem mať malo hodinu, pretože už to má skoro hodinu a naozaj nechcem, aby ste museli pozerať video kvôli mne hodinu. Takže to ukončíme takto a už bude nasledovať ďalší príbeh 5-dielový. Mrzí ma to, že takto ukončím, no neuvedomila som si, koľko už točím, je to dlhé a naozaj si nemôžem dovoliť hodinové video. Tak a preto ukončujem video. Budem rada za každý odber, like a za každé zliadnutie a teším sa na vás u ďalšieho videa. Ahojky!